Dzień dobrý, toto je taká trošku motivačná pičovina z mojej strany, ale mám pocit, že by to nejakým ľuďom mohlo pomôcť, takže počúvam asi mi to z mojej vlastnej skúsenosti. Nebolo celý život hovorené, že som strašne náročný človek. A som. Ja som extrémne náročná na ľudí v mojom živote, na vzťahy, ktoré mám a ja som najviac náročná a prísna na mňa. Neexistuje väčší hejter mňa ako ja. Naozaj, vy si myslíte, piču. Normálne není človek. Ja som svoj najväčší fanúšik a najväčší hejter v jednom. Keď vám niekto povie, že ste extrémne náročný človek na ňo a to, čo vyžadujete od neho, je neviem aké, to v preklade znamená, že ten človek povie, že vy ste na ňo veľa a on je vám málo. Ale to sa tak nikdy nekomunikuje. Pozri sa, ja som veľmi náročná na ľudí, pretože to, čo ti viem poskytnúť ja, sú moje nároky. Takže keď tebe prídu moje nároky strašne vysoké, tak nedosahuješ do piči tam, kde ja. Nevieš mi dať to, čo ti viem dať ja. Nie sme si proste rovní. A ja nehovorím teraz len zásadne o materiálnych pičovinách, lebo vy niektoré NPCčka budete písať, že tu nemá každý toľko peňazí, aut a taký. Toto není to zabezpečenie, čo myslím. Ja myslím to, že čo ty vieš dať ako človek. Normálne tvoje povahové vlastnosti do piči, to, kto naozaj si. Keď vieš ponúknuť lojalitu, úprimnosť, kokos, vieš sa o veciach baviť, vieš toto spraviť pre niekoho, keď niekomu sa toto nelúbi, ty vieš urobiť toto. To sú za mňa nároky, ktoré každý z nás nejaké má. Ale ja nikdy nejdem nad rámec toho, čo neviem dokázať. Takže keď niekto mi povie, že som na ňo moc náročná a to, čo vyžadujeme, proste na ňo veľa, zjedz mi minč, normálne zjedz mi minč. Uspokoj sa len s tým, čo ty sama vieš dať. Ja nenávidím pojem, že si moc náročný. Nikto nie je moc náročný. Každý má nejaké nároky a keď tomu kurva nedosahuješ, dovidenia. Najdi si niekoho v svojej rovine, v svojej línii. Normálne to je easy. Ale nemám rada, keď takíto ľudia idú podkopávať iných s takýmito rečami debilnými, že ty si náročný. Nie, ty si len po piči. To by sa malo povedať.